the beat back, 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 back. Bring the beat back. Práve som zistil, celý čas som jasne nahrával z môjho diktafónu. Super, 200k a neviem aj nahrávať. To je ono. Tak, zdraví ťaňko, pri dnešnom takom špeci trošku vácej videjku som venku, no menej som išiel. A bude to také podobnejšie videjko, ako som robil pred rokom a pol, keď som ďakoval, ty vole, za 99999. Dneska to už neveriteľných 199999. Takže ak nemáš nad kecanie, šlani tam like aj z dofaka. A o čo by som chcel hovoriť, chlapci, celkovo odberí, ak mám niečo k odberom povedať, tak asi od septembra, proste YouTube, každý večer pred spaním, že na dobrú noc, mi šláne asi minus 200 odberov, proste ja som z takých 8, 7, 8, 9 tisíc mesačne, dropol na takých 1000, lebo každý večer, ako na dobrú noc, YouTube takto, tu máš, hej? Takže som už nejako aj prestal riešiť tie odbery, ja som vždy ďakoval za každú tisícku na Facebooku, ale teraz to už podľa mňa nemá ani zmysel, keď proste tie odbery sú už teraz tak pokazené, že proste už úplne, že tak, chápeš, už nič. A povedzme si pravdu, videnie mám asi rovnaké, keď som mal 100 tisíc, takže je to také, víš, ako, ale aspoň sa to drží, víš. A vlasy si ostri, hej, vlasy, áno, vlasy, 200 tisíc som slúbil, vlasy budú. Takže odbery sú taká druhorada vec, ako je to pekný milník, ako teší sme sa na to, proste hypovalo sa to pekne, ako som za vás rád, teším sa z toho. Ale nemá to až takú hodnotu, vieš, furt je len číslo odberov a nie je to tá reálna sledovanosť, takže víš, no, ale sledujete furt, takže som rád. Čo sa ten rok a pol zmenilo? Celkom to, že napríklad minulý rok som celkom flakal občas videjka, ako občas som vynechal nejaký deň, uvedomujem si to. Preto som dal na Instagram výzvu, a kde sa už Instagram by si mal kúknuť, 500 videí za rok 2019, čo sa mi ešte nepodarilo nikdy za žiadny rok, tuším toľko videí, ale proste výzva je výzva a ako odškodné za to, že som občas to flakal, už teraz idem naplno. A ja potrebujem nejakú výzvu, vieš, aby ma to motivovalo, ťahalo, ideme si. A som rád, že podporujete, niektorí normálne počítajú to so mnou v komentároch, že koľka ty, koľko ešte ostáva, ty vole, díky. No ma, jak sa tu kľúžem, tak si taký ľad robím, sa tu švikne. Keď sme už pri tom, čo by som chcel by som zlepšiť aj vydávanie videí normálny čas. Viem, že sa mi teraz smeješ, že fičo, to je proste klasika o polnoci videa videa. Chcel by som to zlepšiť, lebo je to celé len o tom, že ja viem, že si poviem, že ešte mám čas idem robiť dačo iné, vieš, ešte mám čas a potom zrazu je 8 hodín večer a ja si to ofaka. A má káva, potom tristiaš, lebo jedno videko z 3 až 3 hodiny a vieš a potom... Takže chcel by som to zlepšiť, nejako sa k tomu dokopať, už asi 2-3 roky si hovorím, fičo, musíš sa naučiť robiť si videa aspoň deň dopredu. Nenaučil som sa to ešte nikdy. Iba keď takam idem proste na víkend, tak si nadobím videjka. Proste ja som ten typ, čo robí všetko na poslednú chvíľu, víš? A to chcem zmeniť nejako, to by som to už chcel zmeniť, lebo mám je zle do seba. Lebo to nie je ťažké, vieš? Čo tu mám ešte napísané? Nedokončené série. Z toho si furt robíte prču. Ale ja teraz dokončím všetko, ja ti ríkam, ja teraz dokončím všetko. Z toho sa prinúme dostaneme ku geodešu. Od augusta nebol. Čo ti k tomu poviem? Vianočné dobrý ešte neboli. Ešte stále je snehu, takže ešte môžem, hej? Bude. Musíš proste tomu veriť, že dostanem to náladu, vieš, to je jak escape, si som rok na to proste nehral som to, nejak som to nemal náladu a teraz, čo si zahral by som? To je proste niečo, na čo dostaneš chuť a potom si ideš a to príde. Dole tu mám ASMR, vieš čo? Tak ti povím, ja som strašný flákač. No mi takto blbe, keď si všetko hovorím, čo musím spraviť. V nedokončnej sérii ASMR ešte tam napísané súťaže, kopec som nevyhodnotil. Doma niektoré som už vyhodnotil a doma mi na moje stará prach na tie výhry. A ľudia už, kedy mi to počul, už čaká jeden, čaká už skoro rok čaká týpek, čo som robil mystery boxy vo februári, či kedy, normálne asi druhý diel spravím. Mám tu nálepku takto na policii, sa na ňu kúkam skoro každý deň a nejdem na tú poštu. Lenivé prasa proste, to som ja, no. Čo to ešte mám, mám také poznámky, že by som nezabudol, lebo moja pamäť. Oh, fuck, takí ľudia idú. Tá, neviem, čo sem chodia ľudia pracovný deň, ty vole 11 hodín. Halo. Keď sme už pri tých nedokončených veciach, tak mi napadá, že najnovednejšie komentáre ešte neboli, ale víš, to je dlhá príprava, treba veľa vecí. Bože, som strašný, ja som strašný flákač. A keď sme pri tých komentároch sa prídlo dostane k téme, ktorú som sa rozoberať tak úplne že mini, začalo sa šíriť po YouTube také, aj videl som to youtuberov, jak to o tom hovoria, videl som to aj v komentároch, ako tam hovoria, točiť obsah pre starších a takéto veci. A ľudia väčšinou hovoria, že hry sú automatický obsah pre deti. Čo je z väčšej časti asi pravda, lebo asi viacej sa hrajú deti jak dospelí, ale podľa mňa sa dosť veľa dospelí hra, dosť veľa aj starší diváku kuhári. A nebral by som to tak, že keď nedotočí hry, je to automatický obsah pre deti. Mne to bude strašne dementný názor toto. Aj keď teraz napíšeš, že a Clash Royale aj pre koho? To hrá kopec starších ľudí. Normálne dáš spať deti, zahráš Royale, chápeš sa to? Ako
tak to proste je, víš? A áno, beriem, že z väčšej časti áno, to hrajú deti. Ale kopec ľudí, ktorí starší ako hrajú to a baví ich to aj hry celkovo. A ja furt už 5 roky točím to, čo baví mňa. A pritom ostáva proste. Aj keď to nemá čísla proste nejaké extrémne. Mňa to baví, ja to točiť budem. A keď mi ide písať, že točím pre deti, tak potom a ja som to dieťa. Lebo ja točím to, čo baví mňa hlavne, hej? Tak to vždy bolo, tak ja chcem, aby sa udržalo, hej? A za to som hlavne rád, že stále niektorí sledujete už strašne dlho a vy v komentároch poznám proste tie mená, ja som to hovoril aj minule, aj teraz to poviem. Niektorí už strašne dlho na mňa aj píšu, že sledujem ťa u toľka tých už proste a ja poznám tie mená proste, takže neklamú mi proste, ja poznám v komentároch, čítam si občas komentáre, vieš, ktoré poznám ich. A to najväčšia vec, keď niekto proste, vieš, vtedy mal napríklad 12, teraz má 17, ja že what the fuck, čak ty si ešte kido, a teraz už... No ťahám na 18. Takže pre mňa celkom pecky toto celé proste také epično proste, keď dačo 5 roky, chápeš? A ja to neviem ani opísať. Aj som si všimol, že dosť veľa ako herných kanálov odbúda, ako už poradne, kto točí teraz hry. Kto? Zamyslí sa, kto točí hry. No je strašne málo toho, ale ja pri tom ostávam, lebo ma to baví občas taká hovodina, však víš. Ale hlavné je to, čo chcem držať, je to, čo ma baví, víš. Tak kým sa zabávate, ja som rád, strašne som. Takto mi ešte písal, že toč reakcie také alebo čo, ale viem, že teraz si fičia reakcia takéto videjka, zapnem si oné videjko niekoho iného celý čas a pustím a do toho budem na silu trepať tý vole a prehnane reagovať na všetko, aby to dobre vyzeralo asi, ale to není dačo pre mňa, vieš. Ja ti hovorím, ja chcem točiť len to, čo baví mňa, hej. Ináč by ma to tak dlhodobo nebavilo podľa mňa a ríkam ti, držím ma to už 5 rokov a dačo, lebo si držím to, že točím to, čo ma baví a ja sa tým bavím. That's my philosophy. A keď sa bavia ľudia, tak je to úplne, že ty vole, ten posledný stupeň toho mozgu. Ešte tu mám takú mini tému, čo som sa rozobrať, tak nadhodiť. Celkovo nenávisť na internete. Nerozumiem ľuďom, čo hejtujú v komentároch dakoho za to, že zabáva ľudí. Ako vieš, ja už som proti tomu taký imúnny, že keď mi to nadáva, tak ja to ako je mi jedno, vieš, ja sa zasmiem, dám mu srdiečko a idem ďalej. Ale aký to má zmysel? Celkovo ako keď sa takto hejtuje za to, že zabáva ľudí, je to pre mňa také dosť dementné, lebo on tým ľuďom pomáha. Alebo keď sa hejtujú celkovo, on tu berie, že nič nerobia, alebo radšej by mohli normálne pracovať. Hovadina. Celkovo diskusie na Facebooku, čo čítam občas dementné, povedia, že futbalista v pohode, youtuber ne v pohode. Herec v pohode, youtuber není v pohode. Pritom všetko to je len pre divákov. Toto zabáva divákov, tamto zabáva divákov. Pečo niektorí berú toto ako niečo podradné, odpudivé, hnusné. To není dobré, to není správne. Ja beriem tých ľudí ako trošku, vieš, myslov slabších, takže nejako to nerieši, a to nie pochopiť tú logiku. Treba si uvedomiť, že oni vlastne tí, čo zabávajú ľudí, pomáhajú ľuďom. Častokrát píšu, ty vole, mal som depresie, učil som na skúšky, pomohol si mi. Ty vole, nafaka skúška, nedal som, pomohol si mi. Nafaka deň, pomohol si mi. Proste mal som úplne oddala nafaka deň, videl si videjko, dobre. Tak to si treba uvedomiť, že to pomáha ľuďom proste. A to mi robí najlepšie proste, keď takéto čítam proste od niekoho. Kopecké správa na Instagrame, správa v komentári. Pomohol si mi, zlepšil si mi deň, alebo tak, to je taká maličkosť a stačí to, vieš, stačí to. Takáto maličkosť, len niekoho proste, také videjko, kde sa zabavím. Zabaví sa so mnou a už je dobre, to chcem povedať. Neviem ani prečo tu hovorím, ale mal som to tu napísané v mojich poznámkach. Ešte ku streamom dačo poviem. Dlho už neboli nie také pravidelné, viem o tom. Ak si videl špeciál za 5 rokov, taký mini, taký odvecil náčrt špeciálu, tak na niečom robím, celkom mi to trvá, lebo som flakač, spomalené lenivé prasco, ale keď to bude hotové, tak streamy budú také, že skapeš. K špeciálu, dneska bude ešte jedno videjko, ktoré nebude až takým špeciálom, mám ešte jedno špeciálne videjko, ktoré bude remake jedného starého špeciálu, ktorý som nezvládol, tak to dáme znova. Dneska večer určite čekujú také špeciálne videjko odtiaľto. Ja sa teším, že ste tu so mnou stále proste, máme taký podľa mňa celkom dobrý vzťah, ako ja sa s vami celkom rád som s vami, že som tu, ja to taký cítim, tak srdiečku, vieš, raz som hovoril v jednom videjku, že sú takí teplí diváci, sorry, že vás tak nazývam, takí teplí diváci, ktorých proste poznám, že pozrú si ho k sociéku stračku, pozerajú toho veľa, radí, vieš, a tak, jak keby mi v tom pomáhajú, že chápeš, že podporujú srdiečku, chápeš, sú tam. A to sú všetci tí, čo sú so mnou. Sú sa, aj keď si došiel teraz, aj keď si došiel pred rokom, pred doma, proste si tu. A to sú tí pre mňa teplí diváci, vieš, čo ostanú až do toho outra, čo ostanú až po to posledné F9 na konci, čo nečakajú, kedy skončí konečne videjko, že môžem to vypať. To sú oni a sa takí smaračie, chlapci. Ďakujem, že ste tu so mnou. No dojímam sám seba práve teraz. Vidíme sa asi od 5 rokov pri
Istoka a díky, že ste, díky, ja, ne, ja to neviem stále pochopiť, toľko to ľudí sa nás bylo, ja som pri Istoka bol úplne ivo, a destru, ja tam nerozumiem proste. Občas sa len tak pozná svoj kanál, že prečo toto má toľko pozretí, však, jak to môže toľko ľudí baviť, jak sa môže vôbec toľko ľudí poznáme ksicht? No, iba to neviem, nejak, vieš, ja som taký, no. A potom sa pozrieme ďalšie stráčky, ktoré majú pol milióna na videní a príkam si, že okej. Okay. Už chápe. Určite som na čo zabudol, určite som na čo zabudol, proste neznáš, aké na čo zabudnem. Ešte tu mám takú poznámku, že pretvarovanie, tam som chcel hovoriť o tom, že občas niektorí môžu povedať, že ako sa správam vo videách, ako sa správam normálne. Môžeš sa všimnúť podľa mňa v starých videách, úplne keď si pozrieš prvé, tak tam vidíš, ako sa správam tak, ako keď niekoho spoznáš. Vieš, taký som taký nejaký opatrný, moc toho nenahovorím, vieš? A tak som bral celkovo aj tú kameru a divákov za tým nejakými. Že najprv to bolo také pre mňa nové, vieš, aj bez kamery som točil, hej, viem, ale tak obrázne, hej. Potom sa spoznávali. A neodfúkni mi kameru, prosím ťa, hej. A jaký by to bolo lepšie. A tak to mám aj s ľuďmi v podstate. Najprv som tak, ja som taký, vieš, taký tichší typ skôr. A keď ako spoznal som už v pohodičke. A tak to mám aj s vami v podstate. Nie tak úplne, lebo keby sa tu postaví tí, vole, tých 10 tisíc ľudí, čo si pozrie to videjko, tak ja tu asi skapem. Je to také zložité proste. Ja to neviem vysvetliť. Ďakujem ešte raz za 200k, ja už neviem čo trepem. Nie som zvyknutý na takéto videjka točí. Tak niečo som zadrel. Ak sa vám páčilo, like od Brzilačky, vidíme sa pri 300k. 299999. Majte pekný deň, užívajte si dnešný deň krásny. Nevyšlo mi to na narodeniny, som chcel, aby mi zajtra, vieš, aby to vyšlo zajtra. Ale ono 200k strali už včera 28. Zrýchli ste, hovada. Čaute. Cmuk. Majte pekný deň, ľúča sa vám Fivko. Čus. Bože, no ja neviem, strašne šťastný. Iba to len celo. Vlastne o to je celo to video, ja som strašne šťastný. Díky moc. Evdevať.